Ahojte matematici. No skôr ako sa dostaneme k úprave výrazov, budeme si ešte predtým si ukážeme také základné finty, aby sa vám lepšie výrazy upravovali. No a predstavte si, že sme mali takýto zápis x plus x a mali by ste to upraviť, to sú také tie najzákladnejšie, ako ščitujeme dané neznáme alebo dané výrazy. No tak čo to bude znamenať? Tu nás si predstavím, že to je ako 1x a 1x. No a 1 a 1 bude 2x. No buď to zapíšem len takto 2x, ale 2x to je vlastne 2 krát x. To si potom povieme, keď budeme napríklad robiť už rovnice. No, ďalšie je násobenie x krát x. Pozor, x krát x už nebude 2x, alebo je to x na druhú. Je jasné, že keď sme mali napríklad x krát x, tak by to bolo x na tretiu. No, potom, ako by sme napríklad teraz čítali, keď mám x na druhú plus x na druhú. Teraz si treba uvedomiť, že to je 1x na druhú, aj tu je 1x na druhú. 1 a 1 budú 2 krát x na druhú. Dobre? Tak, potom, keby sme napríklad mali, že máme x na tretiu, a teraz by sme išli násobiť, krát x na druhú. Tak, keď násobíme, tak hore tieto čísla sčítujeme. Takže to bolo 3 plus 2, to by bolo x na 5. Dobre. Samozrejme, že by sme mohli mať aj viac násobení. Keby sme mali, že x krát x na, takto dajme, x, lebo x je, keď napíšem takto samotné x, tak to je vlastne x na prvú. X na prvú krát x na tretiu krát x na 5. Čo by to znamenalo? Že ščítame tie exponenty, čiže 1 plus 3 je 4, plus 5 je x na 9. Lebo prečo to tak je? Pozrite, x na prvú je x krát x na tretiu, to je x krát x krát x. A x na 5 bude 5 razy x. Na dohromady, keď sme dobre vyxovali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, musí byť x na 9. Tak, no potom ako upravujeme, keď máme, že x napríklad na druhú a to celé na druhú. Čo toto bude znamenať? Že mám x na druhú. Koľko ich tam mám? Krát 2 razy, že? Čiže krát, ako keby sme robili x na druhú. Takže by to bolo x na štvrtú. Hej, alebo keď sme mali x na druhú, to celé na štvrtú, tak čo by to znamenalo? Že to je vlastne x na druhú krát x na druhú krát x na druhú krát x na druhú. Hej, 4 razy. Takže by to bolo x, a toto ščítame. 2 plus 2 je 4, plus 2 je 6, plus 2 je 8. Alebo si môžete zapamätať, čo je najľahšie, že keď mám x na a to je celé na b, tak vlastne výsledok bude x krát a krát b. Hej, aj tak si to môžete, hej, že by bolo napríklad x na druhú na tretiu, tak to bude x 2 krát 3 a to bude x na 6. Hej, aj takto si to môžete pamätať. No, potom, čiže to je násobenie, ščítovanie, čo je násobenie, ešte delenie. Tam sa dosť sa to pletie, ale napríklad keby ste mali x na tretiu deleno x na prvú. Hej, budeme to aj takto písať. Čo to vlastne to delenie je? To je predsa toto. X na tretiu lomeno x na prvú. A ako ja môžem zapísať x na tretiu? X krát x a dolu bude x. A teraz, hej, toto môžeme vydeliť. Toto s týmto vykrátime. A čo dostanem? X krát x mi zostane a to bude x na druhú.
Alebo si budete pamätať, že keď budete mať delenie, tak tie exponenty iba ľahko odčítame. 3 minus 1. Takže to bude x na druhú. Toto vám ukazujem pre predstavu, ako vám to vzniklo. No, potom sa môže stať, že budete mať x na štvrtú deleno x na piatu. Tak tu nás znova by vám vyšlo, že to bude x 4 minus 5. Takže nám vlastne zostane x na minus prvú. A x na minus prvú, ako ja viem zapísať? 1 lomeno x. A teraz pozrime, keby sme to robili takto, že to je x na štvrtú deleno x na piatu, tak by to bolo zase ten zlomok. Tu by bolo x na štvrtú, raz, 2, 3, 4. X na piatu, raz, 2, 3, 4, 5. Čo sa dá vykrátiť? Toto s týmto, toto s týmto, toto s týmto preč. A čo mi tu zostane? 1 lomeno x na prvú ako keby. No a keď by sme to vytiahli von, tak to bude x na mínus prvú. Takže môžete si pomáhať aj tak. Keby ste si neboli istí, tak si to môžete urobiť buď teda tak, že si pamätáte, že keď mám deleno, tak odčítujem exponenty. Keď násobím, tak ščitujem exponenty. Alebo si to môžete vždy rozpísať a podľa toho si to aj skontrolovať, aby ste si boli istejší. Dobre, tak sa zatiaľ majte pekne, nech sa vám darí. Ahojte.